Ako 10-ročný som bol v Červenom kríži v Zotavovni. A to bola protituberkulózna taká liga, vtedy Vavro zakladal, Šrobar zakladal tieto liečebné ústavy. Tak nás ako deti, čo sme boli takí, ja som mal nejaký, po nejakej chrypke nálož, tak sme boli v Červenom kríži z Otavovni. Tam neboli operačné sály. A pod cestou bola z Otavovňa Sibír a tam už boli nemecké deti. To bolo počas vojny? To už bolo počas vojny. No a prišla taká doba, že raz prišlo nákladné auto, pristavilo pri oknách a čo boli lekári Židia, to im ceste okna vyhadzovali knihy, topánky. Viete, a my ako deti sme sa museli na to dívať. Potom všetkých lekárov, ktorí boli Slováci, ktorí nepodpísali spoluprácu s nimi, tak išli buď to na front, alebo preč. Hej. A bol tam jediný lekár, ktorý mal Angličanku ženu a ten sa bal, aby mu ju nezobrali, tak on podpísal spoluprácu. Tak on potom bol ako primárom a ostatní títo lekári boli vojenskí lekári. Hej. Na jeden deň prišli aj spolu do Červeného kríža a chodili medzi nami deťmi, tam sa debatovali a vybrali si nás troch. Ja som bol medzi prvými tromi. Previezli nás do dolného Smokovca, kde sú operačné sály. A tam proste ma zobrali a zobudil som sa, že som bol takto sadre, hej, po operácii nohy. No ja o 10 rokoch, pokiaľ som zisťoval tieto veci, takže mi robili resekciu ľavého kolena. Tak sme sa informovali takto, už sme pýtali, ale bez súhlasu rodičov. A prečo vám to robili, veď ste nemali problémy? No nemal som, veď ja som behal. Hej. No bolo to, no údajne, čo tam bol, takže tam bol, niekedy tam robil akademik Šiška. A ten tam robil prvé pokusy so transplantáciou kosti. Hej. A oni chceli, ako sa blížila fronta, tak mali veľa ranených. Takže chceli využiť tie jeho skúsenosti. Počkajte, a to Nemci robili na vás pokusy? Áno. Hej, áno. No, a potom už, keď už sa blížila fronta, tak dali príkaz evakuovať, aby deti boli zabalené, že ráno prídu nákladné auta a že budeme evakuovaní. Lenže my sme vedeli, darmo sa hovorí, že sa o tom nevedeli. My sme vedeli, že ideme do Osvečimu. Aj vedeli sme všetko, že kde. Na ráno, neviem, či to môžem hovoriť, ale poviem vám to tak, ako to je to pravda. Ráno o pol piatej prišiel prezident Tiso. Ja ho vidím pred sebou, ako teraz. Chlapisko, Ježka, taká hnedá reverenda, také gombičky až dolu. On kázal deti porozbalovať a keď prišli Nemci, tak povedal len cez moju mŕtvolu. Nedal nás. Hej. Čiže vás nezobrali preč? Ostali ste tam? Áno, ostali. Potom sa nejako dohodli, že im uvoľnili len niektoré sanatória, detský raj a tak ďalej Nemcom, ale nás ako nechali nám pokoj. No, viete, ja vám poviem pravdu, i počas socializmu, keď nadávali na Tisu, ja som vždycky stál a som povedal, nenevajte sa mne a 800 deťom, Tiso zachránil život.